Tuto je AJ, chcem vám povedať, že ak čakáte moje demo all-in, budete čakať zbytočne a väčšine, pretože nie. Oje, psekli mi bedne, ide len playback, tým myslím seba. Nikoho z vás zo začiatku som mal pocit, že len zabíjam čas hudbou. Lepšie, ak sa stále zaoberať nudou, že ja pozerať na iných tak tupe, ak ty a svojho výrazu plne závisí. This is Triple X Productions, music on steroids. Všetko to odštartuje jeden telefonát. Chalan ten už vyráža po mňa, nahádžem na seba nejaké handry pred domom, jednota parking, skočím do káry, zapalím cigu, jebnem za sebou dverami, sorry. Fón je aktív, do kotla sypem gramy, začal zlepíme všetky prachy dokopy, vík, ak sa patrí návrat domov je o pár dní neskôr, jak bolo na pláne, nemám žiadny dôvod, proste nahlas zmena situácie a vy môžete byť happy, že som sa vôbec vrátil a že som sa stratil tým blikajúcim mákom v petách. Všetko je ok, nemám nič, všetko som stratil, modrá červená blikot, proti tým svieti stop jebať. Uniforme páni a keď ju zhodí je to obyčajný laik. Chvíľu išlo do tuého, všetky žarty išli bokom a bol z toho veľký kokot paranoje. V hlave žiadny dej a ostatné to potom. Ďalší trip, Lolo let's go. Ďalší psycho začalo, vidíme sa neskôr a neviem to presne páni dámy. A tých pár fans čo máme zdvihnite hore peste. Planaka za nás a planaka na nás, k tomu dým, poďte si to naprieč priamo za nás. Ja odchádzam, po vás dojde druhá kára. OK, what's up? Začal iba ďalší psychotrip, zás ďalší big deal, možno mám fakt len na piču prístup, podávaj var, ďalší ponúkni okolie, nikto nič, potom sa sám seba pýtam, jak to môže vôbec vzniknúť. Myslím toto všetko, čo sa deje už nejaký ten čas, že okolo nás viac neviem, uviac nešťam a skápeš, nedáš to už nijak naspäť, maj to piči, staré pičoviny, letné gumy, vonku 2 metre snehu. Ja som to hovoril, nevadí, ideš piču, šoferuj, nechaj ma to baliť, variť 2 gramy v každej dlani, lepšie som to už nevedel nejako spraviť. Všetci sme chceli iba nejaký kres, no nie všetci sme mali na to aj cash, takže plán B a hľadám obeď, nech to už začne konečne horieť skôr, než tento stav vo mne zomrie. Ďalší trip, Lolo let's go, ďalšie psycho začalo, vidíme sa neskôr a neviem to presne páni dámy a tých pár fans čo máme zvihnite hore peste. Planaka za nás a planaka na nás, k tomu dým, poďte si to naprieč priamo za nás. Ja odchádzam, po vás dojde druhá kára. OK, what's up? Triple X Productions. Ďalší trip a k tomu ďalší beat. Nebudem naivný, kým sa s tým konečne nezmieríš. To, že nevieš držať tempo s beatom, to, že každý riadok jebneš úplne mimo, aj tak to nerobí nič svojim citom. Hneď keď to nahráš je jedno, či máš čas, pusti si to, kým si ešte není v sračkách. Ze štúdia kráčaš po ďalší dvojtyp a na tým, či ho má kto naliať. Padáš na bar. Triple X Productions.